Takmer 500 detí a dobrá latinskoamerická hudba koncom minulého týždňa určite zdvihli náladu okolojúdúcim v centre Galanty. Dôvod bol jednoduchý. Konal sa tu druhý ročník podujatia Zumba v meste. Tancovala som. Tancovali sme Zumbu. Tancovali. Tancovali sme Zumbu. Mierové námestie pred mestským úradom zažilo nápor detí. V rámci projektu Zdravá Galanta sa tu konala dvojhodinová Zumba v meste. Podporujeme tým športovú činnosť detí na základných školách, hlavne sa zameriavame na prvý stupeň. Zatancovať a zacvičiť zumbu pod vedením inštruktorky Andrei Javorkovej si prišli žiaci zo 4 miestnych základných škôl. Je tu prihlásených 457 detí, ešte stále prichádzame, v podstate ešte nie sme v tomto momente v úplnom počte. Najväčší počet je zo základnej školy Slovenského národného povstania. Áno, zapojil som sa, lebo ma zumba baví a je to moje hobby. Zapojili sme sa preto, lebo nás baví zumba. Aj sme sem prišli kvôli tomu. Podujatie pripravilo občianske združenie Futbalandia v spolupráci so základnými školami a mestom Galanta. Sme veľmi radi, že máme tu šikovných mladých ľudí, ktorí sa aktivizujú aj v tejto oblasti, čo týka mládeže a tanca. Druhý ročník megazumbovačky mal aj charitatívny rozmer. Prítomní mohli prispieť nadácii Dominiky Geregovej, známej z tanečnej televíznej show. Všetky deti môžu prispieť tým, že vyrobia nejaké výrobky, ktoré nám potom venujú a my to vlastne budeme predávať a za ten zisk vlastne sa potom nakúpia ďalšie materiály pre deti na teraz konkrétne na onkologickom oddelení Banskej Bystrici. Množstvo detí, ich rozžiarené tváre, ako aj chuť pomáhať nasvedčujú, že zumba v meste bude mať pokračovanie aj o rok. Martina Beširová, Televízia Krém.